kamoši, poďte si s nami pozrieť ozajstné auta. Pripraviť sa, pozor, zelená! Hasiči. Auto len tak prefičí. Hasiči potrebujú veľa vecí pri svojej práci. Dlhý rebrík na hasenie ohňa a dlhé hadice. Veľa hadíc. A maják bliká na modro. Žemurko. Sanitka vozí chorých ľudí do nemocnice. Má tiež maják. Majú kopec pomôcok na pomoc zraneným ľuďom. Veru. Aha, tu sedáva šofér sanitky. Policajti. Murko, dávaš pozor, aby ľudia nejazdili po ceste veľmi rýchlo? Modrá, červená, modrá, červená, policajný maják. Bliká a húka, keď sa policajti niekam ponáhľajú niečo vyšetriť. No? Bager. Bager. Lyžicou si hlinu naber. Bager má veľkú lyžicu a tento malý už pracuje. A tou lyžicou vie nabrať hlinu a potom ju naložiť na nákladné auto. A podobne ako bager vyzerá... buldozer! Vpredu má veľkú naberačku, ktorá sa volá radlica. Vie ňou nabrať a presunúť veľkú kopu kameňov. Alebo aj hliny. Aha, je obrovský. Nákladné auto. Inak ja ho volám vyklápačka. Hore má takú vaničku, ktorú vie takto vyklopiť. Vysype na zem to, čo je na aute naložené. Šup a je to. Miešačka. Miešačka. Voziť betón je pre ňu hračka. Vo svojom bruchu vozí betón. Aha, to som ja. Betón nevieme odviesť na nákladnom aute. Na stavbe potrebujeme miešačku. Smetiari? Všetky smeti pobrali. Smetiarske auto zdvihne kôš a vysype smeti dovnútra auta. Hop. Aha, ujo smetiar. A Múrko. Kamión. Odvezie aj babkin dom. Je to najväčšie auto na našich cestách. Ale ťahač bez návesu a prívesu je srandovný. Fíha, kamión zo spodu. Aha, náš kamarát Miško na traktore. Traktor vidíme pracovať na poli. Pripevnia zaň ho to, čo treba. A traktor pracuje. Zvládne toho veľa. Kombajn. Ten zas pokosí obilie. Osobné auto. Nie je veľké, odvezie tak 5 ľudí. Vzadu má výfuk. Niekedy smrdí. Dodávka? Len aby nebola hustá premávka. Aj dodávka odvezie ľudí. Trochu viac ako osobné auto. Táto nemá okná, nevozí ľudí. Vozí naše veci na koncerty. Autobus! Celú škôlku odviesť skús. Vozí naraz veľmi veľa ľudí, niekedy aj 100, oveľa viac ako auto. Aha, práve niekto nastupuje. Ahoj! Formula! Rýchle gumy si obula. Ide strašne rýchlo. Zmestí sa tam len jeden človek. Dosť málo. Aj Murko. Formula nejazdí po ceste, ale len po špeciálnych pretekárskych okruhoch. Ó, kabriolet. Ja mám podobný. Aha. Vezieš sa bez strechy. Je to super. Šťastnú cestu, kamoši. Ruky hore idú auta, naši veľkí kamoši. Otoč volám, zatrúba, zno, šofér je šéf najväčší.